Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa, v ktorom sa pozrieme na tieto akumulátorové nožnice na živý plot. Krabica je naozaj veľká, tak som zvedavý, čo sa tam ukrýva, tak poďme sa pustiť do práce. Nožnice mám už rozbalené, ako ste mohli vidieť, tak v balení boli iba nožnice a manuál, takže čo sa týka obsahu balenia, tak tam nemáme veľmi o čom. A poďme sa teda pustiť do popisu tých nožníc. Ja by som začal hneď touto riadne dlhou lištou, ktorá má dĺžku 55 cm. Mala by byť vyrobená z kvalitnej ocele, takže za mňa tá lišta je celkom zaujímavá. Tu v tejto prednej časti má trošku iné zúbky ako v tejto zvyšnej časti. Dúfam, že to vidíte pre porovnanie. A poďme k tejto časti, kde máme nejaký ten ochranný kryt. Potom tu máme rukoveť. Pod rukoveťou sa nachádza poistné tlačidlo, bez ktorého zatlačenia tie nožnice nespustíte. Ďalej tu máme indikátor stavu nabitia batérií. Čiže šupnem tam baterky, zatlačíme a vidíte, aký máte stav akumulátora. Tento jeden na tejto pravej strane má menej nabitý ako ten na ľavej. Zatiaľ si to ešte vyberiem, nie že sa mi to pustí, ale môžem zatiaľ vyskúšať, či to ide s jednou baterkou. Takže s jednou baterkou to nejde, budete potrebovať pravdepodobne dve batérie. A takto. Dobre, čiže treba zatlačiť najskôr tlačidlo on-off. Dobre, potrebujete dve batérie, aby vám to išlo, čiže nedá sa takto, že iba s jednou. Potom ďalej by som prešiel na rukoveď, ktorá je celá pogumovaná, dá sa otáčať 90 stupňov do jednej strany, potom ideme na 0 a 90 stupňov do druhej strany, čiže viete si otočiť tú rukoveď o 180 stupňov dokopy. Potom tu máte ešte medzipolohu 45 stupňov, takže tá rukoveď vyzerá byť v pohode. Keď to zaistíte, tak nemá to žiadnu vôľu. A čo ešte by sme si mohli povedať? Tieto nožnice majú brushless elektromotor, čiže bude mať určite vyšší výkon a dlhšiu životnosť. K tomu motoru by som ešte povedal jednu vec, čo som sa dočítal, tak tieto nožnice majú nejakú riadiacu elektroniku, ktorá by mala vyhodnocovať, či potrebujú viacej výkonu alebo menej výkonu. Je to kvôli tomu, aby sa šetrila aj batéria a aby sa vám to aj dobre s tým pracovalo. Takže mala by tam byť takáto riadiaca elektronika, to si vyskúšame počas testovania. A ešte čo sa mi páči, na zadnej strane máte takýto otvor na zavesenie. Čiže je to asi najvypuklejšia časť tých nožníc, čiže v pohode si to viete potom niekde uskladniť, nebude vám to zabrať veľa miesta, takže to sa mi veľmi páči, že to tam je. A čo by som možno vytkol, tak je ten ochranný kryt na tú lištu. Dosť tak nešikovne sa nasúva, ale ide to, ale pri týchto nožniciach by som si už prijal trošku kvalitnejší ten ochranný kryt. Dobre, čo to sme si povedali, poďme vyskúšať postrihať náš živý plot. Ako som spomínal, máme toho veľmi veľa, teda neviem, či som spomínal, ale máme strašne veľa živého plotu, dokopy možno nejakých 80 až 90 metrov živého plota, takže toho strihania je habadej. Ja som ho nechal ešte trošku dorásť, čiže od toho balenia prešlo pár dní, aj pršalo medzi tým, takže ten plot si ešte podrástol. Tak poďme strihať a som zvedavý, čo sa ukrýva v týchto nožniciach.
Tak milí priatelia, ja už mám na dnes postrihané, nepostrihal som všetko, lebo už sa stmievalo, ešte som chcel odpratať tie postrihané konáriky, takže to, čo som mal v pláne na dnes, tak som stihol a som veľmi rád. A ideme si to zhodnotiť, čo sa týka tej ergonómie, nastavovania tej rukovete, tak to je veľmi výborné, hlavne keď som bol tam na tom tenkom múriku a potreboval som si ostrihať v takých trošku horších pozíciách ten živý plot, tak tá rukoveď mi veľmi pomohla. Páči sa mi dĺžka lišty, je naozaj dlhá, čiže som dočiahol až tam, kde som predtým. S tými nožnicami, ktoré som používal doteraz, nedočiahol, takže za mňa veľká spokojnosť, čo sa týka dĺžky lišty. Ani raz sa mi nestalo, že by mi pri strihaní zasekli tie nože. S nožnicami, ktoré som doteraz používal, sa mi to mnohokrát stalo, keď bol nejaký hrubší konár, tak zastali. Tu sa mi to nestalo ani raz a išlo to bomby. Takže veľké prekvapenie, ani raz tie nože sa nezasekli a nezastali. Takže to je z môjho pohľadu veľmi dobré. Čo sa týka batérie, tak zostala mi jedna červená a jedna červená so žltou. Takže mohol som minúť možno polovičku z tých kapacít, ktoré tam sú a robil som nejaké 3 hodiny v kuse, ale ako ste mohli vidieť, tak toho plotu bolo celkom veľa, takže tá výdrž tam je veľmi dobrá. Čo sa týka hmotnosti s baterkami, tak je 4,1 kg, čo je celkom dosť, ale keď som robil hodinku v kuse v pohode, keď som robil dlhšie ako hodinku v kuse, tak už som cítil v rukách tie nožnice, takže dávať si prestávky. Ale tá hmotnosť je znesiteľná, takže tam nebol až taký problém, ako som spomínal, pri tej hodinke a pol už som to cítil, skrátka, že tá hmotnosť je vyššia. A čo by som ešte spomenul, párkrát som chytil aj múrik, pozeral som aj tie nože, ale nikde nič nebolo porušené. Takže neviem, milí priatelia, ja som s týmito nožnicami veľmi spokojný, som prekvapený. Sila motora je úžasná. Vidno, že tam je bezuhlíkový motor, takže tam je veľká spokojnosť. Ako som spomínal, dĺžka lišty tiež výborná. Páčilo sa mi aj to z praktického hľadiska, keď som robil v tejto polohe, tak to poistné tlačidlo vám ide zapnúť aj z tohto boku, čiže nemusíte mať ruku takto v tejto časti, ale to poistné tlačidlo viete zatlačiť bez problémov aj tu. Čiže nemusíte stále ruku dávať do tejto vrchnej časti, ale aj z tejto strany viete zatlačiť to poistné tlačidlo a viete ho zatlačiť aj z tejto strany. Takže to je také veľmi slušné, čo sa mi pri práci hodilo, že som nemusel si vykrúcať túto ruku, aby som zatlačil to poistné tlačidlo, ale v pohode mi to išlo zatlačiť aj z tejto strany. Takže to je tiež taký poznatok. Čo sa týka tej gumenej rukovete, tak tá bola veľmi dobrá, veľmi dobre sa to držalo. Sem tam, keď som mal takto prst, tak sa mi stalo, že som si omylom zatlačil polohovanie tej rukovete. Keď to nemáte zacvaknuté, tak vám tie nožnice nejdú. Musí vám to skočiť na ten uhol, čiže musí vám to tak zapadnúť, lebo keď to máte v medzipolohe, tak vám to tlačidlo zapnutia nejde. Takže to je, čo sa týka rukovete, elektromotor som spomínal, ten výkon je úplne postačujúci, ja som veľmi spokojný. Páčilo by sa mi, keby ešte boli takéto teleskopické, čo myslím si, že možno na budúci rok aj budú, lebo tie vrchné časti som sa musel riadne naťahovať, aby som to vedel postrihať, ale dalo sa to, ale musel som to dávať takto nad hlavu, takže to bolo také dosť nepraktické. Takže dúfam, že čoskoro Narex príde aj s teleskopickými nožnicami na živý plot a ja vám tým pádom ďakujem za pozrietie tohto videa, ja zajtra si to ešte dostriham a dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak sa vám páčilo, budem rád, keď dáte like na toto video. Ak neodobráte náš kanál, kliknite na odber, ktorý je tu a nejaké ďalšie videá si môžete pozrieť tu. Ahojte priatelia a vidíme sa na budúce, idem oddychovať, ruky ma bolia.